Sami vidíte, že ten neskutočne vysoký, viac ako 10% medziročný rast je vlastne len dobehnutím 2 stratených rokov. A hlavne tá inflácia a zmena úrokových sadzieb, to je len proste vec, ktorá ovplyvňuje dopyt. Teda tí kupujúci, ako sú motivovaní kupovať. Avšak väčšina tých predpovedí sa vôbec nezamýšľa nad tým, a čo tá ponuka. A tá ponuka je veľmi, veľmi kľúčová, pretože ak je niečoho málo na trhu, ak bude málo bytov na trhu, nech sú akékoľvek podmienky, tak je jasné, že dôjde k rastu. A zase na druhej strane, ak je dostatok bytov na trhu a podmienky pre kupujúcich sa zhoršujú, tak tam ceny začnú padať ako v roku 2009 alebo v roku 2010. Takže čo tá ponuka? No, tu nemám pre vás veľmi dobré správy, milí kupujúci, a to z toho dôvodu, že ponuka za vytváranie nových bytov je vlastne na Slovensku veľmi ovplyvnená stavebnými úradmi a je veľmi ovplyvnená samozrejme aj tzv. Sentimentom. O čom vlastne chcem rozprávať? V roku 2020 bol COVID a mali sme cca pol roka až 3/4 úplne že zatvorenú celú krajinu. A zatvorené boli aj developeri, ktorí neprojektovali alebo nepokračovali v projektovaní bytových domov. To sú tzv. Nové byty. A práve projekcia týchto domov od toho prvotného začiatku do začiatku predaja takéhoto projektu trvá presne že 5 rokov. No a 2020 plus pol roka spania a potom nejakého rozhodnutia sa pokračovať ďalej, alebo ten projekt aj odpredať, tak spôsobuje to, že práve v tomto období prirodzene príde na trh taký podpriemerný počet nových bytových domov. Čo to spraví s už existujúcou ponukou bytov? No samozrejme, že je tu tendencia, keďže niečoho je menej, no aby tá cena len rástla. To je prvý bod, ktorý nie je pre nás kupujúcich alebo pre vás kupujúcich v poriadku. Druhý je zase pokles cien nehnuteľností, ale aj rast materiálov, ktorý sa uskutočnil v roku 2020. Zase rodinné domy alebo menšie projekty majú v priemere 1 až 2 roky od realizácie. To znamená, nejaký rodinný dom, keď sa rozhodnete ho stavať, tak znova trvá väčšinou okolo 1 roku v priemere, aby ste vybavili to stavebné povolenie. No a keďže sme mali ten rok 2023-2024 taký horší, tak znova to ovplyvňuje práve toto obdobie zmenšenou ponukou novostavieb. No a čo to spraví s našim trhom? No keď bude menej bytov a menej domov prichádzať na trh, čo sa práve v túto chvíľu deje, a môžem to potvrdiť, práve som naceňoval, robil som cenovú mapu domov v okolí Žiliny, v takých, povedal by som, že 20 lokalitách v okolí Žiliny, a napočítal som asi len 5 alebo 6 domov na predaj. Hovorím domov, nie nejakých hradoviek. Takže to, čo rozprávam, si aj overujem samozrejme číslami a kľudne si kliknite a pozrite si novostavby vo vašom okolí a budete prekvapení, koľko ich v tejto chvíli málo je. No tak je prirodzené, že je tam tendencia, aby rástli. A taktiež aj developeri si určite všimnú, že aha, je trošku menej nových projektov okolo mňa a ja ten svoj projekt nemám vypredaný. No tak čo, tak zvýšim cenu, vyskúšam, však niekto, kto proste potrebuje bývať, tak asi to kúpi, nie? Takže toto je vec, ktorá nám nebude hrať do karát a bude hrať majiteľom viacej do ich vlastne výpočtov. No a čo to spraví so sekundárnym trhom? No tak keď nenájdem tú svoju žiadanú proste novostavbu, tak sa možno budem musieť byť prinútený pozrieť po nejakej 5 až 8 ročnej stavbe. Aj tie sa nám začnú samozrejme vypredávať, či už je to byt alebo nejaký rodinný dom. A prakticky to celé pôjde pekne, postupne naprieč tou pyramídou od vrchu až vlastne k tomu spodku, kde sú tie nejaké najstaršie byty alebo domy v tom najhoršom stave. Takže toto je vlastne z ponukovej časti vec, ktorá by mala práve že spôsobiť zvyšovanie cien nehnuteľností a nie ich utlmovanie.